Vítajte na podcaste s Kvetkou. Verím, že vás tento podcast povzbudí a dá vám nádej do života. Ahojte, milí priatelia. Vítam vás pri počúvaní podcastu Pokec s Kvetkou. Ja som nedávno do svojho TikTokového účtu dostala zo pár kresťanských videí, ktoré boli prevažne od našich mladých influencerov. A s otázkou, že či to, čo tam vidím, mi príde normálne. Samozrejme, že som človek zvedavý, tak som si tie videá rozklikla, pozrela a mňa tak napadlo, že ani nie, či to, čo vidím, je normálne alebo nenormálne, ale mňa tak skôr napadlo, či to, čo vidím, má niečo spoločné so zdravou alebo nezdravou vierou. A to je aj dnešná téma. Zdravá versus nezdravá viera. Počas svojho života ste sa určite mnohí stretli s ľuďmi veriacimi, z ktorých išli dva pocity. Prvý pocit je dobrý pocit a vy, ktorí ste neveriaci, vy to tak často zvyknete opisovať, že z teba ide niečo také dobré, ale ja to neviem ani opísať, že čo to je. A ja niekedy zvyknem hovoriť, že ja viem, čo to je, ale musíte na to prísť sami. Ja viem, ono je to možno taká zvláštna odpoveď a mne príde aj trošku humorná, pretože naozaj viem, čo to je. A veriaci ľudia vedia tiež, no neveriaci to často nevedia. A to, čo z veriacich ľudí ide, ktorí prežívajú tú vieru zdravo, tak to je Duch Svätý. Duch, ktorý nám veriacím často pomáha vo veciach sa orientovať, ktorý nám pripomína veci, ktorý nás vyučuje. A tu by som aj skončila, pretože vysvetľovať veci o Duchu Svätom si nájdeme čas možno niekedy, inokedy. Ale je tu aj opačný pól toho a to je to, že stretnete ľudí, ktorí o sebe prehlasujú, že sú veriaci, ale nejako prirodzene od nich bočíte, pretože keď otvoria ústa a to, čo z nich ide, tak je to niečo, čo nie je také čisté, nie je také dobré. Je to akési zvláštne niečo, čo nám príliš nevonia. A tým niečím už nie je celkom tak Duch Boží, ale je to niečo, čo zaváňa nezdravou vierou. A my si dnes budeme hovoriť najprv znaky nezdravej viery a potom skončíme optimisticky a pozrieme sa na znaky tej zdravej viery. Takže poďme na to. Prvú vec, ktorú mám poznačenú je, že nezdravá viera žije zo strachu a strach taký aj okolo seba šíri. Poznáte to? Stretli ste sa s tým niekedy? Ako ľudia dokážu okolo seba šíriť strach. A je to na rôzne témy. A veriaci niektorí, ktorí tú vieru žijú nezdravo, ten strach prezentujú ako niečo, čo je ako keby prirodzené ich viere. Ale ono to tak celkom nie je pravda. Asi vy niekedy položíte otázku, že v čom šíria ten strach? No ja osobne to vnímam tým, že šíria to tým, že budú viac rozprávať o veciach, ktoré sa týkajú pekla, ale už málo o veciach, ktoré sa týkajú neba. Ako keby videli iba to zlé. Rozprávajú o tom, ako keby to bolo niečo, čo už je nemenné a niečo, s čím sa ako keby nedalo nič robiť. A aby toho nebolo málo, tak častokrát sa zameriavajú aj na veci, ktoré súvisia s poslednými dňami. Použijem výraz, ktorý veľa veriacich ľudí bude poznať, a to je pojem apokalypsa. No vieš, to už nebude dobré, veď tento svet speje k zlému, veď to je všetko strašné. Je vám to akési povedomé? Ono strašné to naozaj niekedy je, keď sa na to všetko okolo seba pozrieme. A zaujímavé na tom je, že toto máme spoločné aj s neveriacimi, že vieme takto horekovať, ako je všetko zlé. Ale títo ľudia sú naozaj špecialisti na katastrofické scenáre.
A keď sa s nimi rozprávate, tak máte pocit, že to peklo už je niečo, čo nie je z toho úniku, že koniec sveta je nie, že za dverami, on asi snáď príde aj dnes. Prehnane povedané. Je dobré hovoriť o tom, že niečo nie je v poriadku a máme aj hovoriť o tom, čo by sme mali robiť preto, aby sme sa vyhli peklu. Ale všetko s mierou. To si myslím, že je také múdre. Keď sa často s tými ľuďmi rozprávate, tak oni ako keby sa naučili rozprávať iba o tom jednom a nevedia hovoriť o ničom inom. A keď sa ich na niečo opýtate, tak častokrát nevedia odpovedať ani na mnohé iné otázky. Prečo? To je ďalší bod. Pretože nezdravá viera sa tých otázok bojí. Ona ako keby si naverklikuje to svoje a ide stále dookola. Nie je ľahké sa z týchto vecí nejako vymámiť, ale o tom si budeme hovoriť za chvíľočku v tej druhej časti. Ja by som chcela len dodať, že s tým súvisí aj ďalší taký znak, a to je to, že tá nezdravá viera vie byť slepá a nekritická. Vedia sa veci príjmať proste tak, ako sú, nikto sa nad nimi nechce zamýšľať a nevidíte ani doprava, ani doľava. A to je niečo, z čoho len veľmi, veľmi ťažko títo ľudia dokážu výjsť. Ak majú to šťastie, že majú po svojom boku niekoho, kto im vie dohovoriť alebo im vie veci vysvetliť, tak ono ešte tu tá šanca je. Ale ja som v tomto pesimista a vidím to niekedy veľmi čierno. Poďme však ďalej. Ďalším znakom, ktorý je veľmi zničujúci a nie je v poriadku, je to, že tá nezdravá viera zaťažuje ľudí nepodstatnými vecami a zabúda na tie podstatné. Raz som sa stretla s takým vysvetľovaním Jehovových svedkov neveriacim ľuďom ktorých prvýkrát podotýkam videli, tých veriacich, alebo respektíve Jehovovi svedkovia, keď idú a rozprávajú iným ľuďom o Bohu, tak naozaj častokrát sú to neveriaci ľudia. A oni nevedia s tými ľuďmi veľakrát komunikovať. A tak sa mi teda stalo, že neveriacim ľuďom prvé, čo začali vysvetľovať, je podstata Božieho mena. Poznáte tam to ich obľúbené JHV, vy, ktorí ste sa s nimi stretli. A videla som, ako tí veriaci ľudia a aj neveriaci sa na nich pozerajú, že čo, hlavne teda tí neveriaci. A stalo sa teda to, že pozerali sa na nich s tým, že im nerozumejú. A ja som sa raz do tejto debaty zapojila a hovorím im, že mňa tak mrzí, že vy neveriacim ľuďom rozprávate niečo, čomu oni nemôžu rozumieť. Oni niekedy nielenže majú buď skreslený obraz o Pánu Bohu, a skreslený myslím v svojom slova zmysle, ale ani nevedia, kto Pán Boh je. A vy im tu rozprávate o Božom mene. Hovorím, skôr by ste sa mali zamerať na to, aby ste im hovorili o tom, aký Boh je. A oni sa vtedy tak na mňa pozreli a teda nevedeli mi, čo by mi na to tak mohli povedať. Pretože naozaj sa zamerali na niečo, čo síce je dôležité, ale rozhodne to nie je hneď na prvom mieste. Myslím si, že keď niekomu rozprávame o Pánu Bohu, tak by to malo byť niečo, čo má v prvom rade poukazovať na to, aký Boh je, že je dobrý, že je láskavý, že je milujúci, ale to veď vy, veriaci, viete. A neveriaci, ktorí nás počúvate, zo srdca vám prajem, aby ste toto jedného dňa spoznali. Takže ešte raz si zopakujeme, že zaťažuje nepodstatnými vecami a zabúda na to podstatné. A k tomu podstatnému by som dodala, že patrí aj to, že Pán Ježiš Kristus je Boží syn
a že za nás na kríži zomrel. Môžeme sa presunúť k ďalšiemu bodu a ďalším bodom je, že nezdravá viera nepripúšťa zlyhanie a zvykne byť veľmi nekompromisná. A tu by som zalovila do našich vôd, do našich kostolov a do našich spoločenstiev, kde sa často, aj mi ľúto, že to musím povedať, ale naozaj často stretávam s tým, že ak niekto urobí niečo, čo nie je v poriadku a že zlyháme v živote všetci, to by som rada zdôraznila, tak niektorí veriaci sa potrebujú nad vás vyvýšiť a potrebujú poukázať na to, že ste urobili niečo strašne zlé, čo mimochodom väčšina z nás aj vie, pokiaľ naozaj sme z toho aj usvedčení. Ale nie len to, že nám vlastne povie, čo sme strašne zlé urobili, oni vám to podajú systémom, že to je nepripustné, čo ste urobili. A vy odchádzate niekedy z tých spoločenstiev, by som povedala, že zdeptaní ešte viac, než keď ste tam prišli. Ďalším zo znakov, ktorý je veľmi rozšírený, je to, že tá nezdravá viera je častokrát viera mŕtva. Prejavuje sa to tak, že chodíme do zborov, do kostolov iba na sviatky, iba keď máme čas a obmedzili sme sa na dodržiavanie akýchsi náboženských úkonov. A čo je na tom niečo, čo je alarmujúce, je to, že nepestuje takáto viera vzťah s Bohom, živý vzťah s Bohom. A živý vzťah s Bohom je predsa založený na modlitbe, na žití tej svojej viery v každodennom praktickom živote a na tom, že do svojho zboru a do kostola nechodíme preto, že musíme, ale preto, že môžeme. Že máme privilegium Božieho dieťaťa, ktoré s dôverou môže predstúpiť pred trón svojho Boha a môže sa s ním rozprávať, môže ho prosiť o pomoc, môžeme mu ďakovať. A to je to, čo ja si častokrát pripomínam, keď idem v nedeľu do kostola a vravím si, idem sa poďakovať svojmu Bohu za to, že ma celý týždeň viedol, pomáhal mi, že jeho ruka nado mnou bdela a že mi bol na blízku. A to je niečo, čo si skúste pripomínať aj vy, aj keď už ste dlho veriaci. Nezdravá viera zvykne aj klamať. A prejavuje sa to tým, aspoň z môjho pohľadu, čo som si všimla, opäť je mi ľúto, že to musím tak povedať, ale hlavne u mladých veriacich, ktorí keď chcú iným ľuďom rozprávať o Bohu, tak zvyknú hovoriť, že keď uveríme v Pána Ježiša, že všetko bude úžasné. A tu by som chcela zdôrazniť, že to nie je pravda. Pretože náš život síce smeruje inde, než život trebárs neveriacich ľudí, ale to neznamená, že tým, že sme veriaci, že všetko bude úžasné. Pretože nikomu z nás sa nevyhýba utrpenie, nikomu z nás sa nevyhýbajú ani problémy a kopec iných vecí. A tu by som rada zdôraznila niečo, čo bude možno veľmi citlivé a ja viem, že je to aj kontroverzná téma, ale dám to zrovna tu do tejto kolónky o klamaní a to je učenie o uzdravovaní. A už vidím, ako niektorí, ktorí túto tému máte radi, alebo vám je blízka, alebo ju poznáte, tak si už kladete otázku, no tak čo táto teraz povie? No ja sa nebudem zaoberať teraz v tejto chvíli učením o uzdravení z teologického hľadiska, pretože teológ nie som. Som obyčajný človek
ale som človek, ktorý má istý handicap a môžem vám povedať, že je to veľakrát nereálne, čo sa učí, pretože je tu niečo, čo sa veľmi ťažko vysvetľuje, a to je to, že nikto síce z nás nechce chorobu ako takú, ale žiaľ býva súčasťou našich životov. Dokonca sa na choroby aj zomiera. A to by som chcela vidieť, a viem, že teraz budem trošku provokovať, ale nevadí, ako by mi toto niekto vysvetlil. Ja viem, začal by sa rozprávať o učení, o hriechu a podobne, ale nechcem zachádzať úplne tu do týchto vôd, lebo to je znovu opäť úplne iná téma. Každopádne nikto z nás nemôže byť úplne počas celého svojho života vždy iba zdravý. A ako človek, ktorý má svoj handicap, vám môžem povedať, že napriek svojmu handicapu sa snažím žiť život, ktorý je plnohodnotný, v rámci mojich možností aj radostný a je aj požehnaný. A to je, myslím si, niečo, čo je veľmi dôležité. A túto časť by som uzatvorila vetou, ktorá určite nemá nič spoločné so zdravou vierou, respektíve, s nezdravou vierou, a to je viera fanatická. Ale myslím si, že tento výraz nepotrebuje už absolútne žiadne vysvetlenie. Poďme teraz však ďalej, pretože som nám všetkým sľúbila, že skončíme optimisticky. Takže poďme sa teda pozrieť, aké sú znaky zdravej viery. Prvým znakom je to, že si ctí svojho Boha ako stvoriteľa a toho, ktorý bdie nad celým svetom. Ďalším znakom, na to nadväzujúcim, je to, že tá naša zdravá viera by nás mala povznášať. A v našich najťažších chvíľach života by nás tá naša zdravá viera mala držať ako keby nad vodou. A verím, že mnohí z nás túto skúsenosť naozaj máme. Že keď sme prechádzali veľmi ťažkými vecami, ťažkým údolím, tak práve to, že sme uverili, nám v tej chvíli dokázalo veľmi pomôcť. A nemám na mysli to, že sme išli zo svojich síl, ale to, že Pán Boh nám na to v tej chvíli silu dal. On nám jasne povedal, že nenechám ťa, ani ťa neopustím. To je napríklad jedna z vecí, ktorú si môžeme často aj pripomínať v ťažkých chvíľach. Ďalším zo znakov je to, že naša zdravá viera by mala byť vierou, ktorá je takým dobrým svedectvom toho, v koho sme uverili. Čiže mala by byť taká potešujúca. To znamená, že keď k nám príde trebárs niekto, kto je v ťažkej situácii, prežíva niečo, s čím si nevie rady, tak prirodzene mu dokážeme poukázať na to, čo hovorí Božie slovo o ťažkých chvíľach v našom živote, že dokážeme tým ľuďom prinášať nádej. Mimochodom o nádeji budem rozprávať na budúci mesiac, ale teraz som mala na mysli takúto nádej v to, že veci môžu a častokrát aj sa otočia k tomu lepšiemu. Viera by mala byť pre človeka nielen radosťou, ale tá zdravá viera by sa nemala báť pýtať sa. Ak sme si v minulej časti hovorili to, že nezdravá viera sa otázok bojí, tak tu máme zdôraznené, že zdravá viera sa otázok nebojí. A teraz poviem opäť niečo, čo sa niektorým ľuďom, ktorí sú veriaci, nemusí páčiť,
Pretože nás učia častokrát, že my by sme sa nemali pýtať Pána Boha, keď sme v ťažkej situácii, že a prečo my a tak. Ale ja si myslím, že by sme sa to pýtať mali. Prečo nie? Ja si nemyslím, že je to provokačná otázka a nemyslím si ani, že tá otázka je nejako zlá, alebo že to poukazuje trebárs na to, že naša viera je nejaká nezdravá. To si naozaj nemyslím. Ja si skôr myslím, že je to vec takej obyčajnej ľudskej zvedavosti. Že OK, že Bože, tak ako prečo práve ja? Veď urobil som niečo zle, neurobil. Ja si myslím, že som neurobila tak. Ja si myslím, že to je také veľmi ľudské a že ak sa toto niekomu z nás nestáva, tak ja vám gratulujem. Ale mne sa to stáva pomerne často. Ale tá zdravá viera ide potom ešte ďalej a povie, že Pane, aj keď tomu ja celému nerozumiem, tak verím, že tvoje úmysly so mnou sú dobré. Čo je tiež mimochodom opäť jedno z Božích zasľúbení. Na to hneď nadväzuje moja ďalšia poznámka, ktorú tu mám pred sebou, a to je to, že zdravá viera sa nebojí slz. A to súvisí presne s tým, že keď sme v utrpení, tak proste nám tie slzy výjdu. A ja si myslím, že je to v poriadku, pretože človeku je proste prirodzene ťažko a potrebuje si poplakať a možno sa mu uľaví, možno nie. Ale hlavne si myslím, že je to veľmi, veľmi ľudský prejav. A keď si čítate Božie slovo, koľko z tých ľudí proste, keď im bolo ťažko, plakali a niekedy aj kričali a všetko možné naokolo. A nie je na tom podľa mňa vôbec, ale vôbec nič zlého. Takže nebojte sa plakať pred svojím Bohom, pretože On vám rozumie a rozhodne sa na nás nepozerá kvôli tomu nejako divne, nejako zle. To už vôbec nie. Zdravá viera sa nebojí vyjadriť svoj názor. Stalo sa mi, keď som kedysi pracovala, že ľudia sa rozprávali o svojich problémoch a častokrát zachádzali až do veľmi kontroverzných vecí. A ja keď som sa k tomu nevyjadrovala, ale mala som neskôr tú možnosť, pretože sa ma pýtali trebárs na názor, konkrétne môj, tak som im povedala, že myslím si to a ono, a keď sa ma opýtali, prečo si myslím to, čo som povedala, tak som im to vedela podložiť aj z biblického hľadiska, že prečo, že nebojím sa toho, že som veriaca a že proste moja viera ma učí to a ono. A k tomu sa mi viaže teraz, ma tak napadlo, že vlastne zdravá viera je aj taká odvážna viera. A ono to, viete, chce odvahu, keď ste v nejakom ťažkom prostredí a niečo ťažké sa tam odohráva a proste príde aj na vás ráda a vy proste môžete proste povedať ten svoj názor. Jasné, že riskujete, že sa niekto na vás začne po vyjadrení tohto názoru pozerať divne, ale inak to tiež patrí k viere, pretože nikde nie je napísané, že je to niečo, čo proste nie je v poriadku. Hej, veď aj Boží učeníci trpeli a proste bez nejakých veľkých slov stane sa to. Ďalším zo znakov je to, že zdravá viera sa nebojí ísť proti prúdu a nebojí sa ísť do hĺbky. Tu ma vždy napadne taká úsmevná príhoda, ktorú rozprával Max Kašparu, ktorý sa v jednej zo svojich prednášok tiež vyjadroval k zdravej a nezdravej viere a hovorí, že keď raz on na túto tému rozprával, tak sa pýtal dievčatka, ktoré sedelo v publiku, že či majú rybník. A ona, že áno. No a ako vyzerá taký život v rybníku? A dievčatko začalo hovoriť, no viete, že po povrchu plávajú iba mŕtvé ryby. A že zdravé ryby plávajú v
v hlbinách a neboja sa ísť proti prúdu. Tak toto sa mi veľmi páči, pretože to veľmi, veľmi vystihuje podstatu toho, že naozaj nebojme sa ísť do hĺbky a nebojme sa plávať proti prúdu. A ja poznám veľmi veľa veriacich ľudí, ktorí naozaj idú do hĺbky a neboja sa ísť proti prúdu. A úplne posledným znakom, ktorým aj skončíme, je to, že zdravá viera má svoju kvalitu. A ako veľmi dobre viete, keď si idete do obchodu kupovať nejakú drahšiu vec, tak zvyčajne je to preto, lebo tá vec má svoju kvalitu. Kvalita niečo stojí. A aj zdravá viera niečo stojí. Ona stojí náš čas, stojí nás to, že sa chceme naozaj zameriavať na Božie veci do hĺbky, čiže naše úsilie, ale zdravá viera najviac stála nášho Pána Ježiša Krista, pretože ho stála život tým, že za nás zomrel na kríži. To bola obrovská obeta a vďaka tomu my, veriaci, môžeme žiť kvalitný kresťanský život. A ja nám na záver prajem, aby sme spoznali ešte viac to, čo Pán Ježiš nám dal tým, že zomrel za nás na kríži. A budem sa opakovať, ale vám, ktorí vôbec možno vieru nepoznáte a ste hľadajúci, prajem, aby ste mohli spoznať tú zdravú vieru. Vieru, ktorá vám bude prinášať radosť do života, vieru, ktorá vás bude naplňať a ktorá vám bude dávať v tom dnešnom chaotickom svete zmysel. Požehnaný deň prajem.